Na západnom Slovensku v údolí horného toku rieky Žitava v oblasti Horného Požitavia leží obec Machulince. Prvá písomná zmienka o Machulinciach pochádza z roku 1275, kedy sa obec uvádzala pod názvom Mohala. V tomto roku uhorský král Ladislav IV. Daroval obec hradu Tekov. Obec bola neskôr majetkom benedického opátstva a od roku 1388 patrila pod hrad Hrušov. V roku 1631 Turci vtrhli do Tekovskej župy, zničili všetko, čo im prišlo pod ruky, brali dobytok aj ľudí. Z Machuliniec vzali 192 kusov dobytka a 60 ľudí a v roku 1643 obec vypálili. Koncom 18. storočia dochádzalo k veľkému výrubu lesov, pretože drevo bolo prostriedkom na rýchle zbohatnutie obyvateľov obce. Keďže lesy boli veľmi drancované, štát nariadil ich ochranu a obyvatelia museli prestať s výrubom. V 30. rokoch 19. storočia vypukla cholera, ktorú doprevádzal veľký hladomor vyvolaný neúrodou. Čoskoro na to vypukla hospodárska kríza, následkom ktorej v roku 1840 zastavila svoju výrobu Machulinská továrnička na výrobu kachličiek. V chotári obce zvanom Píla sa nachádzala kvalitná hlina na výrobu kachlíčiek a škridiel. V roku 1895 odkúpil skrachovanú pílu a nepoužívanú tehelňu Žit Pető. Tehelňa vyrábala tehly, škridlu, drenážne trubice a hlinené kachle. V továrni sa ročne vyrobilo 2 milióny škridlíc, 1000 kachlí, 800 000 tehál a 500 000 kusov drenážnych trubíc. Viac menej ustálený život v obci narušila až Prvá svetová vojna. Už v auguste v roku 1914 odchádzali chlapi z obce na ruský a taliansky front, iní zasa boli na južnom srbskom fronte. Vojna spôsobila nedostatok potravín, biedu a hlad, strastiplný život plný strádania, mali rodiny, ktoré mali chlapov na frontoch. Obdobie do 28. októbra 1918 bolo poznačené maďarizáciou. V škole bola vyučovacím jazykom maďarčina a po slovensky sa hovorilo len doma. Obytné domy v Machulinciach sa začiatkom 20. storočia nachádzali zväčša v strede súčasnej hlavnej ulice. Ulica bola široká a v hornej časti ešte rozšírená, kde v strede bola zvonica. Keďže kostol bol bez veže, v zvonici boli 3 zvony. 2 z nich boli počas Prvej svetovej vojny zrekvírované na výrobu zbraní. V strede obce sa nachádzal aj obchod a dedinská krčma. Časť obyvateľov obce boli roľníci pracujúci na svojich pozemkoch. Tí horko ťažko dopestovali obživu pre svoje rodiny. Niektorí chovali kravy, ovce a kozy. Zámožnejší mali aj kone. V chotári Machuliniec a v jeho tesnej blízkosti boli v 20. rokoch 20. storočia postupne otvárané andezitové kameňolomy. Vyrábal sa tu aj štrk a piesok. Kameň a štrk sa odvážal konskými povozmi na železničnú stanicu v Topolčiankach alebo priamo na určené stavebné miesta. Obyvatelia Machuliniec sa zamestnávali aj ako sezónni robotníci, napríklad pri výstavbe vodovodu z Malého Inovca do Topolčianok, kde ručne kopali v horskom teréne kanál pre vodovodné potrubie. Tu vznikol 1. júna 1932 jeden z najväčších a najlepšie organizovaných štrajkov, do ktorého vstúpilo všetkých 260 robotníkov. Stavebná firma z Bratislavy im nakoniec musela zvýšiť mzdu. Časť obyvateľov Machuliniec našla prácu v hlinobaní na Píle, prípadne aj v tehelni. Hlinobaňa v 30. až 60. rokoch 20. storočia poskytovala prácu pre 20 až 30 ľudí. Hlina sa využívala na výrobu tehál v neďalekej tehelni, kam sa zvážala po úzkokolajovej železničke. Železnička mala 20 km a bola technickým unikátom. Medzi ďalšie technické zaujímavosti chotára Machuliniec patrila ozubená železnička, tzv. Zubačka. Tá zvážala kameň z kameňolomu na Benáte, zvaného kamenné vráta alebo aj mačací vrch. Ručným štiepením kameňa tu vyrábali andezitové kocky rôznych rozmerov na dláždenie ciest a chodníkov. Cesta cez námestie v Zlatých Moravciach je ešte aj v súčasnosti vydláždená tu vyrobenými andezitovými kockami. V roku 1938 bol do obce zavedený prvý telefón, ktorý bol umiestnený v obchode Jozefa Vargu. Počas druhej svetovej vojny bolo mnoho mužov povolaných na front a počas Slovenského národného povstania sa bojov zúčastnili viacerí obyvatelia obce. V rokoch 1944 až 1945 bol v obci a v okolí veľký pohyb Nemcov, ale aj partizánov. Počas vojny bol život obyvateľov Machuliniec ťažký. Ľudia častokrát hladovali.
V januári 1945 prišli do obce nemeckí vojaci, ktorí boli ubytovaní v základnej škole. Nenapáchali žiadne škody, práve naopak, mnohí boli nábožní a prijali si koniec vojny. Machulince boli oslobodené 28. marca 1945 vojakmi 2. ukrajinského frontu maršála Malinovského a vojakmi 1. rumunskej armády. Po roku 1948 dostali občania Machuliniec do užívania vinice. 13. septembra 1948 bola obec pripojená do elektrickej siete, čo bola vtedy významná udalosť. V apríli 1949 bolo založené menšinové jednotné roľnícke družstvo, ktorého prvou budovou bola hydinárska farma. V 50. rokoch sa mnoho občanov obce zamestnalo v továrni na chladničky Zlaté Moravce, neskoršie Kalex. Ďalší občania pracovali v tehelni, v kameňolomoch, v hlinobani a podobne. V roku 1956 bola zahájená výstavba kultúrneho domu, ktorý bol skolaudovaný v auguste 1960. V roku 1958 bol v obci vybudovaný miestny rozhlas a obecný bubeník, ktorý oznamoval po dedine správy, tak ukončil svoju činnosť. V roku 1959 vzniklo celoobecné jednotné roľnícke družstvo. Územná reorganizácia v roku 1960 zrušila okres Zlaté Moravce a okresným mestom pre Machulince sa stala Nitra. V roku 1965 sa začalo s výstavbou kanalizácie a postupným budovaním chodníkov na hlavnej ulici. V roku 1968 boli v obci vybudované bezprašné asfaltové cesty. Na miestnom cintoríne bol v roku 1973 vybudovaný Dom smútku. O rok neskôr sa začalo s výstavbou pohostinstva a predajne potravín. 1. októbra 1976 bola otvorená nová moderná budova materskej školy. V roku 1991 bola dokončená výstavba celoobecného vodovodu a v roku 1987 sa začalo s výstavbou rodinných domov pod Kamencom vedľa hlavnej cesty smerom do Obíc. V roku 1993 bola započatá plynofikácia obce a 27. októbra 1995 bol vpustený plyn do potrubia po celej obci v celkovej dĺžke 5,3 km. Celkom bolo na plyn napojených 220 rodinných domov. V roku 1994 bola dokončená kostolná väža a zo zvonice v strede obce boli na väžu premiestnené zvony. V roku 1995 bolo vybudované v blízkosti športového areálu detské ihrisko a v roku 1996 tu vznikol tenisový kurt. V roku 1996 sa novým okresným mestom stali Zlaté Moravce a krajským mestom Nitra. Obec Machulince sa stala príjemným miestom s bohatým kultúrno-spoločenským životom, s dostupnými a kvalitnými službami, atraktívnym vzhľadom a kvalitným životným prostredím.